Po skončení vysokej školy som začal pracovať na pediatrickom oddelení. Práca v pediatrii ma naplňala a naplňa dodnes, keďže svoj profesionálny kontakt s pediatriou som doposiaľ neprerušil. Po určitom čase som začal viac inklinovať k urgentnej medicíne, čo logickým vyústením bola moja práca v záchrannej zdravotnej službe. Tohto času pracujem ako primár oddelenia urgentnej medicíny novej generácie. Mal som historickú možnosť stáť pri zrode tohto unikátneho projektu. Spolu s mojím tímom sme mali možnosť konzultovať projektovú dokumentáciu, kreovať personálne zázemie a podieľať sa na vytváraní odborných postupov. Neskôr po spustení ostrej prevádzky sme mali možnosť doľaďovať spoluprácu s jednotlivými oddeleniami. Výnimočnosťou tohto projektu je manažment pacienta v akutnom ohrození života, využijúc všetky disponibilné zdroje k urýchleniu diagnostiky a nastaveniu optimálnej liečby. Po svete zdravia máte možnosť odovzdať svoje odborné skúsenosti, ktoré ste nadobudli počas praxe v zahraničí alebo na iných klinických pracoviskách. Privíta vás mladý, empatický kolektív, s ktorým máte šancu realizovať svoje pracovné sny. Ak chcete zdravšiu prácu, pridajte sa k nám.